Piatok 21. marca bola v Záhorskej galérii Jana Mudrocha otvorená nová výstava Richarda Marka s názvom Styx. Autor sa vo svojej tvorbe inšpiroval rôznymi témami, ktoré sa odrážajú v jeho výtvarných dielach. Tie obrazy sú veľmi významovo bohaté, pretože Richard Marko pracuje s historickými témami, pracuje so sakrálnou ikonografiou kresťanskou, ktorú vlastne obohacuje o niektoré také vstupy veľmi historických konkrétnych reálií a plus pracuje s mytologickou témou a navyše vlastne komentuje aj samotný proces vzniku toho diela a zanikania toho diela, takže on vytvára vlastne aj portréty alebo obrazy obrazov, ktoré sa nedochovali do dnešných čias. Takže sú to vlastne aj také rôzne parafrázy, citácie a je to vlastne významovo veľmi bohatá tvorba, ktorá sa tak vrství a ktorá odkazuje na mnohé z minulosti, ale aj súčasnosti. Jedným z najvýznamnejších námetov, ktoré autor vo svojej tvorbe využíva, je mytológia. V mytológii sa už po niekoľko tisíc rokov opakujú isté archaické symboly, ktoré často spracovávajú tie najzákladnejšie ľudské problémy, lásky, odchodu, smútku, pominuteľnosti. A myslím si, že to je niečo, čo je pre život človeka veľmi typické a tým pádom to musí byť zaujímavé aj pre umelca. Je to akási prapôvodná večná téma, ktorá každého umelca, ktorý bol predo mnou a myslím si, že aj ktorý príde po mne, bude zaujímať. A je dôležité, aby každá generácia túto tému bola schopná uchopiť a spracovať v tom súčasnom jazyku pre ľudí, ktorí sa na to dívajú. Obrazy sú neštandardné svojou veľkosťou, aj preto ich zhotovenie trvalo dlhšie obdobie. Táto výstava nadväzuje na výstavu Lete z roku 2022 v Nitrianskej galérii. Všetky obrazy prítomné na tejto výstave Styx v Záhorskej galérii sú vyhotovené za posledné 3 roky. Práca na jednom obraze mi zaberie 3 až 5 mesiacov. Samozrejme závisí od náročnosti témy, závisí od komplikovanosti toho námetu a samozrejme aj od umeleckej inšpirácie. Okrem mytológie je pre autora inšpiráciou aj samotný život. Táto výstava pojednáva o živote. Nikdy nie som rád, ak si ľudia myslia, že moje obrazy sú nejakým spôsobom smutné alebo že sú o smrti a podobne. Nie. Prijať smrť znamená prijať život a zase presne naopak. Všetky témy na tejto výstavy sú mimoriadne ľudské, tak ako je život. Nič iné tam nie je. A teda keď sme pri tej inšpirácii, tak čo vás inšpiruje? Už ste trošku možno načrtli tú tému života, ale je v tom možno aj niečo viacej? Viete čo, vyrastal som na východnom Slovensku a tam som mnohokrát navštevoval staré kostoly, tých je naozaj na Slovensku hodne a to bol obrovský zdroj inšpirácie a pýtania sa na niečo tajomné, niečo, čo človeka presahuje. Takže pre mňa a pre moju tvorbu je naozaj to zaujatie tými bytostnými otázkami typické a myslím si, že ešte potrvá nejaký ten čas, kým budem mať pocit, že som povedal možno, že všetko, čo môžem a možno, že to nestihnem za celý svoj život. Uvidíme. Výstavu si v Záhorskej galérii Jana Mudrocha môžete pozrieť do 11. mája.